Ako rozpoznať kvalitný opasok? Kožený, najlepšie. Od spodu vyzerá ako koža, zhora vyzerá ako koža, hrana krásne opracovaná. A keď si ho zohnete, tak vidíte, že sa skladá z troch častí. Ukážeme. Tuto je krásne vidieť. Vrchná časť, spodná časť. Hneď to bude. Tá hrana dobre drží, to je jej účelom. Ale tuto máte, pozrite. Horná časť, občas to býva koža. Spodná časť, občas to tiež býva koža. Tak, v strede býva väčšinou bordel, alebo papier, alebo hocičo. To znamená, že takýto kožený opasok si určite nekupujte. Lebo si kúpite totálny šmejd. Proti tomu pravá koža. S tým môžete robiť, čo chcete. Môžete sa aj zblázniť. To vám proste pri normálnom zaobchádzaní a ošetrovaní vydrží ráta minimálne jeden celý život. Takže takýto je rozdiel medzi koženým opaskom a akože koženým opaskom.